Dobré ráno. Jeden taký pekný replayový zasa po nejakej dobe, pretože replay došlo teraz po mene od vás. Menej ľudí chodí celkovo aj na tie streamy, takže myslím, že ľudia majú už sa to preklapa do toho módu, že ľudia majú tej hry dosť. Nedivím sa, ja tiež poslednú dobu hrám všetko možné iné, počas dňa a nie lode. Lodičky fakt na večer, až, takže nie je sa čomu čudovať. Každopádne veľmi rád som sa teda nejaký fakt pekný replay, keď príde, toto je jeden z nich, to aj keď teda S-Boot, to čo aktuálne robí s tou myšou, tak to je akože, tomu sa povie autizmus, ako to je moc toto. Každopádne, je to s Rankedou, nerád, veľmi nerád robím videa s Rankedou, lebo viete, čo tam je za pakáž. A tým pádom je to výpovedná hodnota 0,0. Každopádne, došiel mi takýto replay s takým výsledkom, že ako to by bola fakt veľká škoda to neuverejniť. Takže, kúkneme si Bayarda, predsa len ten Bayard nie je taká často hraná lodička, ako by sa mohlo zdať. Takže, celkom fajn. Toto sa vytačame, kade tade. Je to strieborná liga, osmičky, deviatky. Zvolená osmička, tako budiš. Ja osobne teda radšej deviatky. V prípade, že mám na výber 8 až 9, tak určite ja osobne radšej šáhnem, ako sa hovorí, chcel som povedať niekomu do rozkrku, ale akože po deviatkovej lodi určite. Pretože predsa len tie deviatky, ako ten týr navyše, má väčšinou aj niečo do seba. Pokiaľ teda je tá možnosť. No, S-Boot sa rozhodol, že teda zoberie Bayarda. Čože je osmičková prémiovka, francúzsky križinček. Je slušný, Bayard je slušná ľudička, aj keď vidí, že S-Boot s tým kolečkom, ako on to robí na schval, asi. Hore-dole, ešte to urob trikrát, môže zrychlím ti video a prestane to komentovať. A? Jedenkrát? Normálne mať z neho! Piči. Tak, dobre. Tak už si sa dozoomoval. Dúfam, že dojde nejaká akcia, lebo na toto sa fakt akože... To sa skôr dogrcám. No dobre. Tak. To bolo Cleveland. Zapnutý reloader. A ja som práve chcel povedať, že v prípade Bayarda je výhoda jedna. To znamená, rýchlo sa hýbe, slušná ačka, použiteľné torpeda, má to hydro. A najväčšia výhoda je reloader, na ten reloader alebo do prebíjač, urychľovanie, prebíjanie hlavných batérií není úplne ako keby ultimátny v tom, že v podstate ako trvá mu to strašne dlho, kým sa dostane alebo kým sa mu to nabije znova, teraz to je proste vidno, že ho použil a to nabitie je fakt pomaly dvojminútové znova, takže medzi tým ten reload základný proste není úplne že topový. Není to najhoršie, ale bohužiaľ. Bayard nevýhoda, aj má nevýhodu spoločnú sa úplne so stromovými loďami, a to znamená stromové lode, Tyr 8, krížnik, bez akýchkoľvek samozrejme healov. Je to obrovitánska škoda, pretože samozrejme Bayard v tomto prípade ako náhle dostane akýkoľvek damage, tak ho nemá šancu dohealovať. Dokonca Francúzi ani nemajú u seba kapitána, ktorý by mu to umožňoval. To som spomínal miliónkrát. Yamamoto v prípade Krakena vás dohyluje. Nemecký kapitán Lutens v prípade troch spotnutých lodí vám niečo dohyluje. A takisto máte heal na Kuznecovovi, to znamená na ruskom kapitánovi v prípade, že vám klesnú HPčka pod tuším 10% na konci. Tým pádom aspoň jeden heal vám to šupne s tým, že vám dá automatické opravy. Takže to sú traja kapitáni, ktorí vás dokážu nejakým spôsobom proste dohylovať v prípade problémov. Nie je to veľa, ale napríklad v prípade Lutensa je to neobmedzené na tú hru, to znamená za každým, keď spotnete 3 lode. Čož teda sa niekoľkokrát môže stať, je to fakt úplne ideálne aj na lietadlovku použiť sem tam, pretože predsa len tá lietadielka naspoťa tie lode najrýchlejšie zo všetkého a tá lietadielka nemajú bohužiaľ taký ten HP pool, ktorý by tam bol dobrý. S-Bootovi by som asi jebol po prstoch. Normálne som chcel komentovať pekný replay, kokos, ale čo robíš s tom myšou? Jako nemáš čo robiť, tak si to naskroluješ, našiftuješ dopredu. Jako toto je ten shift hore dole, ale jako vidíš tie lode, to nepotrebuješ zoomovať ostrov, alebo hľadaš tam eskimáka, ľadového medveďa, čo si hľadal na tom ostrove? No,
strašne. Ako, dobre, máme tu APčka prepnuté, pomer nám ide, tak toho možno ešte vyžerieme. Zoom jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, piatýkrát, dobre, šiestýkrát, OK. A to vlastne strieľame na Lotora aj 5 km, ja si myslím. Kokos, tak to je ako čistý chaos na monitore. Vočil dopredu, našiel Clevelanda, ten ho trošku sklepal, do toho našiel Pomerna, ktorého potankovalo ku koncu Lepanto. Dala moje Shokaku. Zatiaľ, že 30 000 damážu, čož by sa mohlo zdať, že nie je veľa, ale keďže ja viem, ako dopadne hra, tak nerobil by som to a normálne by som vypol ten replay. Keby tam nebol taký výsledok, tak potom to, čo robí s tým shiftom, ty vole, ako, to je skôr na epilepsiu, jak na slušný komentár. No, Bajardy a ostatné krížniky, ja to komentujem stále, pokiaľ sa dostaneme fakt k osmičkám. Tieto krížniky vo väčšine prípadov Bayard možno má výhodu v tom, že OK, máme reloader, máme torpeda, máme hydro, v podstate máme celkom také slušné obľúčiky, že aj spoza ostrova, celkom z blízkeho možno ostrova sa dá krásne v podstate obstreľovať ten obstrov, takže dá sa povedať, že Bayard by sa vedel zaobísť aj bez toho healu, každopádne drvá väčšina krížnikov na osmičke, ten hill šialným spôsobom proste im to chýba, po česky sorry, postráda to, pretože povedzme si pravdu, oni tie lode aj celkovo ten nejaký ten damage, ktoré tie lode aj na tej osmičke spôsobujú, on není nejaký extrémny, vo väčšine prípadov tie lodičky proste majú hodne krivé dela, tu niekto využíva hodne teda slidovanie po mape, ale však tomu nevidí na takú vzdialenosť už. No a aj napriek tomu, že to má krivé diela, aj napriek tomu, že na tej osmičke fakt tie bomby, pokiaľ nejazdíte čistý broadside a dávate si pozor, nie sú až také masívne, tak sem tam sa jednak stane, že vám to zapadne na citadelu, to znamená, tam je to okamžite strata HPček výrazná a hlavne postupne vás to dohlodáva, obhlodáva a proti vám sú lode, ktoré práve sa dohilujú, to znamená, v prípade krížnikov na tej osmičke nemáte nikde nejakú ultimátnu loď, ktorá by doslova plúvala každé 2 sekundy nejaký spam. A aj keby plúvala, tak má tak slabé dela tým, že bude mať taký rýchly reload, že tým pádom nenarobí tak veľa toho damage. To znamená, že kým tá bitevka vystrelí možno 2-krát, tak vy možno vystrelíte 6-krát. Ale tá bitevka vám proste dokáže vás zmaznúť na ranu, čož vy neurobíte ani omylom. Tým, že nemáte žiadny heal. Pardon. Tak tým pádom krížniky na osmičke sa hrajú veľmi, veľmi ťažko a to samozrejme nespomína momenty, alebo spomeňme aj tie momenty, že ste osmička a vďaka matchmakingu sa ako osmička viete veľmi ľahko dostať medzi desiatky, čo je veľmi často. Tým pádom tam nemáte šancu už absolútne. Tam sa to hrá fakt neuveriteľne na tzv. Nazbrda, minimálne v prípade takých lodí ako Mogami a spol. Proste tie lode, aj tie torpedové uhly majú skôr na utekanie. Môžete mať veľa diel, môžete mať aj 200-kovým odprepnuté, 203-ky namontované, že budete dávať nejaký ten lepší damage hečkami, aj nejaký výraznejší damage. Každopádne, ako som spomínal, ten reload není nejaký extrémny, to znamená, vy sa vystavujete šialenej proste, ako keby nevýhode voči tým lodiam na 9-ke, 10-ke. No a výsledky bývajú väčšinou také, že buď si nájdete fakt nejakého doslova, že herca, jak tomu hovoríme poslednú dobu, plateného, ktorý sa od vás nechá totálne sfarmiť, alebo si vás nevšíma, alebo tým pádom sa vám podarí trafiť nejaké torpeda odzadu, tým pádom ten damage je nejaký väčší, alebo vo väčšine prípadov a v drvej väčšine možno tých herných situácií, v prípade, že hráte osmičkový križník niekde medzi desiatkami, aj už medzi deviatkami, alebo aj vlastným týrom, fakt ťaháte za kratší koniec. Musíte sa vedieť obracať, musíte vedieť sledovať minimapu. Není to úplne jednoduché hranie a celé to spôsobené tým, že tie kričníky fakt väčšine prípadov nemajú ten jeden jediný heal, jeden jediný v podstate doplnok, ktorý by tým kričníkom výrazne uľahčil situáciu a potom samozrejme sa tu dostanú nárad také kričníky, ako je Prince Eugen, Atago a spol, ktoré práve vďaka tomu healu dokážu v tej hre pravidelne spraviť dvojnásobok až trojnásobok v podstate užitočnejšie roboty ako vy, pokiaľ hráte len stromovú loď. A Bayard je síce prémiovka, ktorá by si ten heal určite zaslúžila,
vzhľadom na jeho vlastnosti ho nemá, preto som s tým začal, že je to celkom také zaujímavé, že človek si zoberie práve osmičkový križník aj napriek tomu, že je prémiový, ale nemá absolútne žiadny heal a tu to presne vidíš. Stratil zatiaľ stratil 15 000 HPček, nemá ich absolútne šancu nejakým spôsobom dohilovať. Tam horí Roma, neviem či mu dohorí, to horila. Toto si ho Agir vôbec nevšimá, takže proste obrovská výhoda. Keby ten Agir, čo je úplne evidentné, že síce pán má rád možno Mustanga, keďže sa volá Shelby, ale v podstate ako absolútne si ho nevšimá. Keby Agir premeral tie delá naľavo, alebo na ľavobok, raz by potom Bayardovi strelil, tak vďaka tým delám by ho Agir zabil na ranu. Agir si absolútne nevšimá, takže vďaka tomuto máme proste doslova, že free farmu. Agir tam má oči len preto Lepanto pred sebou. Aj napriek tomu, že mohol zabiť Bayarda a mohol Lepanto storpiť, rozhodol sa ísť úplne opačným smerom. S-Boot medzi tým stále shiftuje hore-dole. S-Boot je, ty vole, fakt na to sú tabletky. Ja neviem. Každopádne naháňanie Lexingtona. Lexington voči Bayardovi. Bayard síce nemá baráž, ale Bayard má celkom slušná ačka oproti osmičkovej lietadlovke. Veľkú ráž máme, lietadlovka sa farmí. Nám tam Agir, nám tam upálil Lepanto, takže Agir zomrel na Bayarda pre istotu, keď ste nevideli medzi tým. S-Boot, ten jeden ohník, čo mu tam narval, alebo neviem, či mu tam dal ešte druhý, tak nakoniec dohorol, pretože Lepanto mu asi dalo takú, že jeden ohník stačil. Tu vidíš torpedo, ktoré v podstate automaticky ho trafilo. Zasa máme flooding, nemáme heal, nemáme nič, ale lietadlovka dostáva, aj napriek masívnemu zoomovaniu, dostáva damage. Kokos, to je strašné, ty vole, pozri sa, dole, hore, dole, hore, hore, dole, dole, hore. Tak. Ešte si pozumuj trošku to more, to si dlho nezumoval, no ja viem, no. Ty vole. Tak. Normálne asi zmením pohľad na to, asi sa radšej budem pozerať na kolečko, jak na chaotické zoomovanie. Každopádne, lietadlovka dole, urobí nám to lietadielka, veľká ráže, kraken doma. Kepujeme kepiček, Georgia NMAcko na druhej strane mapy. Máme 5 kg. Nemôžem povedať, že zle, pretože ten pohyb po tej mape nebol špatný. Pozri sa, expert na protilietadlovú obranu. Keďže si NMAcka lietadlovka ešte počkala na to, aby vypustila ešte jedny stíhače. Tie rovno skapali na šupu. Takže pre istotu, 42 lietadiel, keby niekomu bolo ľúto. Do toho dáme ďalší kepiček. Pozor, to už bude tretí, pretože my sme mali solo cap na C-čku. Solo cap na B-čku. Došli sme do A-čka, kde máme tretí solo cap. To je akože bodov neuveriteľne veľa. Do toho máme Krakena a do toho máme protilietadlového experta. Takže nech sa páči, teda expert na protilietadlovú obranu. Takže byť to sranda. Toto trošku zrýchlime, pretože je nám všetkým jasné, čo sa zase bude diať. No, Georgia je tam. Samozrejme, proti tomuto bojovať nechceš ani keď omylom. Tak sú, oh. My nezoomujeme, pozor. Georgia pôjde z vrchu, no. Vyhrávame na bodíky. Bodíky zbierate v prípade Renkedu, zbierate ich rady. Tak už zase sme na zoome. Zoomuje celá rodina. Normálne si hovorím, že asi urobím nejakú reláciu. Jak bolo neváhej a toč, tak bude relácia neváhej a zoomuj. A normálne sa do nej budú môcť pracovať všetci kolečkári a všetci shiftovači. Ktorí, ako, áno, zoomovanie a odzoomovanie je výborné v prípade, že si v nejakom súboji a potrebuješ v podstate si odzoomovať ten pohľad alebo oddialiť ten pohľad z dôvodu, aby si skontroloval, či na teba náhodou niečo letí alebo neletí v prípade, že nepoužívaš skill prioritný cieľ v prípade varovaní pred príchozí palbou. Pokiaľ tieto dva skilly na kapitánovi nepoužívaš, tak to zoomovanie hore-dole má zmysel, ale pokiaľ jazdíš len tak po mori, tak zoomovanie hore-dole akože chaotickým spôsobom nemá zmysel žiadny. A dokonca, keď sa na to takto človek spätne pozerá na replay, tak koľko ste normálne, ako. Ja som sa zobudil zasa predčasne o 4 ráno, ešte nemám dopitú prvú kávu a normálne ti môžem povedať, že po tomto videu mňa normálne bolia oči.
ako výsledok bude fantastický, ale tá bolesť vo mne zostane. No dobre, Georgia to kepla, alebo to kepuje, náskok bodový tam je, to bečko nestien Georgia prekepovať, správne rozhodnutie, uteká preč, nefajti, pokiaľ sa niekto pozerá na to, že prečo to nerobí, presne teraz som vám hovoril, 10 minút vysvetľujem prečo. Osmičkový krížnik má velikánsky problém fajtiť proti lodiam už na osmičke bitevkám, ktoré majú heal, voči deviatkám je to ešte horšie. Tu je to jasne vidno, fakt Bayard ďaká spotu proste utečie, no kámo, tak akože ešte to chce dekepnúť. No budíš, ale... Keď tá Georgia trafí sekundárky, keď tá Georgia proste trafí nejakú citadelku, tak to je rovno po hre. Aha. Kámo, Georgia spala? Lol. On furt nemá otočené delá, to sme tu niekoľko sa vystreli, vidíš to, ako je proste fungujú tie sekundáris. Takže už to vyradilo vlastne kormidlo. Teraz idú APčka. No keby ten Wargaming mu normálne fungovalo zameranie, tak tie dva granáty, ktoré leteli stredom a trafili by Bayarda, tak ten replay by taký nebol. My si trošku pozumujeme ešte ku koncu videa, pretože málo sme zoomovali túto hru. Pre istotu, najväčšiu feature tejto lode je používanie shiftu, sme si vyskúšali tak, poď ešte dvakrát, poď. Jeden, druhýkrát sme nestili. Taká škoda, no, nevadí. Nemám to inak ako komentovať, sorry, ale ten zoom je príšerný. Musíš to uznať sám. Výsledok takýto, ja musím teda povedať, že výsledok taký, že super, toho damage síce není veľa, ale vo výsledku, tá pointa, prečo to video vzniklo, je presne toto. 3600 base expo je proste 3600 base expo. Pri dnešnom minimálnom predele base expo vo všetkých možných herných módoch je 3600 vidieť je doslova jak zázrak. Takže musím povedať, že 3 solo kepy 40 litra diela do toho proste pobuchaný kraken aj napriek tomu, že DDčka neboli a že teda vyšlo to takto. Takže určite robota fajná, není o čom. Charles Henry Honor, to je samozrejme kapitoš, 21 bodový, tak to má nahodené skilly, kto by náhodou nevedel. Takže môže bejť dokonca s RPF-kom. Tak musím povedať, že celkom zaujímavý poskladaný kapitán, RPF-ko na krížniku. Neviem teda, kde ho využívaš reálne toho kapitána, pretože toto je build pre krížniky. A keď si zoberiem, že okrem Barda tam môžeš ešte Henryho, tak na Henryho mať RPF-ko. No ty vole. Zaujímavý build s tým RPF-kom. Do rankedov podstatne sa hodí určite. Ako do rankedov je to dobré. Normálne na random asi 4 body zbytočne použité. Každopádne do rankedov pekný build. Pekný výsledok 3600 base expo. Musím povedať, že veľmi, veľmi pekne zahraný Bayard. Táto zoomovanie, tak to už som komentoval miliónkrát, to nemusím komentovať, takže za Bayarda ďakujem veľmi pekne, gratulka k výsledku, díky za pozeranie a ideme dneska natáčať nejaké tie lodné videjka, nech máte toho zase trošku na tom YouTube čo pozerať, takže tako je odo mňa zatiaľ, papi kipa.